26. februára má meniny dnešný host. Je to človek, ktorý nám vo februári hovoril o spolupráci s Angelinou Jolie, s Ryanom Reynoldsom. A napriek tomu sme sa rozprávali pekne po slovensky, lebo je to šikovný Seredčan s veľkým Z. Zvukár Viktor Krivosudský. Dobré ráno prajeme. Dobré ráno, ďakujem za pozvanie. Viktor, ty máš za sebou teraz jeden úžasný úspech a to, že si sa stal členom Americkej filmovej akadémie. Gratulujeme k tomuto úspechu. Ďakujem veľmi pekne. A my si o ňom ešte povieme, že čo to znamená, ale najprv o tom, že čo si robil od poslednej návštevy tu, lebo vtedy sme hovorili, že Mickey, Černák, Káve, jedeme na team building a tak ďalej. Mayday tam bol ešte spomínaný. To sú filmy, ktoré si nám spomínal počas svojej februárovej návštevy. Čo odvtedy sa zmenilo a kde si aktuálne teraz? Aké filmy možno riešiš? Čo by bolo pre divákov podľa mňa zaujímavé je projekt Now You See Me 3. A u nás sa to volá Podfukári. Takže tam som sa myhol na pár dní ako asistent jedného svetoznámeho zvukára Mekaruta. A potom samozrejme na Slovensku pracujem na filmoch tak komplexnejšie a sú to filmy ako Bojovník, Dream Team alebo film Když se zhasne. Takže to sú také aktuálne projekty. Aj si od toho februára stretol nejaké hviezdy, ktoré poznáme, že viacerí, alebo... Myslím si, že na tom Now You See Me, Now You Don't sa myhli určite ľudia, ktorí diváci budú poznať. Napríklad v scénách bola Ariana Greenblatt, ktorá je známa z filmov ako Barbie a podobne. Mm-hmm. Nehral aj tam James Franco v tých podfukároch? Áno, je tam aj Morgan Freeman. Takže ja to mám tak veľmi rada tieto. Ale teba sa, Viktor, asi často ľudia pýtajú, že koho si možno stretol a aká bola. Či sú to také otravnejšie otázky? Alebo... Nie, práve, že sú to, akože by som povedal, že štandardné otázky a každého to zaujíma, ten priamy kontakt, ale pre mňa je to v podstate akoby profesionálna práca a že prídeme tam a robíme na niečom a sme maximálne sústredení, až potom si povieme, že wow, to boli dosť známi ľudia, ktorí sa tu vyskytli vedľa nás. To áno, veď minule si presne spomínal Angelinu Jolie, že s ňou si bol v takom úzkom kontakte, čo je naozaj veľmi obdivuhodné, ale teraz aktuálne si doma na Slovensku. Ako to vyzerá, keď si doma a vlastne na ako dlho sa zdržiavaš tu? Ja preferujem práve, že prácu na Slovensku a aj kvôli tomu, že môžem pracovať na tých projektoch oveľa komplexnejšie ako v zahraničí. Takže vždy, keď mám zaujímavý projekt tu, tak snažím sa zostať a nevycestovať von. A práca vyzerá tak, že rozdeľujem si to medzi postprodukciu, čiže sedím v štúdiu, alebo som na nakrúcaniach. Tento rok bol viac o tých nakrúcaniach. A teraz, čo máš v pláne potom to možno aj, áno, celkovo, keď skončíme my rozhovor, alebo že na ako dlho si teraz doma? Chcel by som byť až do konca roka a rovno po tomto nakrúcaní idem do Strížne si pozrieť film Dream Team, 1. hodinu. A myslím si, že o tomto filme budú ešte diváci počuť. Že je to film Jonáša Karáska, ktorý robil film Invalid a opäť je to komédia a myslím si, že veľmi podarená. No super, tak to sa veľmi tešíme. Naozaj Sereď môže po tebe pomenovať minimálne jeden krúžok na Zuške, lebo si sa stal členom Americkej filmovej akadémie a my si o chvíľku povieme aj, že čo to znamená. Ale ešte predtým, než pôjdeme do tej hudobnej pauzy a potom do druhého vstupu, tak mňa zaujíma, že ty ako z pohľadu zvukára, keď my ideme bežní posluchači, diváci do kina, kde je najlepšie si sadnúť? Je to v strede, kde sú tie také rady, čo ti hovoria, že tam je to aj lepšie, na kraj, kde to je? Ja vždy sedím v ľavom zadnom rohu úplne nalepený na stene, ale nie je to ideálne miesto, samozrejme v strede je najlepšie sedieť. Máte ten priestorový zážitok najlepší aj z predných reproduktorov, aj zo zadných, prípadne z reproduktorov nad vami. Takže je to ten dokonalé miesto, je niekde, by som povedal, v druhej tretine kinosály. Tak, konečne poznáme odpoveď. No už viackrát sme počas tohto rozhovoru spomínali, že sa stal členom Americkej filmovej akadémie, tak ešte raz to poviem, je to naozaj veľký úspech, pretože ak máme správne informácie, tak si druhý Slovák, ktorý je členom. Čo to ale znamená toto členstvo? Je to niečo, o čom som ani netušil, že je možné zo Slovenska, ale akadémia sa otvára aj zahraničným tvorcom. A nakoľko veľa tých známych zvukárov svetových pozná moju prácu a mám nejaké ocenenia tu na Slovensku, tak prišlo také prirodzené, že chceli by sme ťa dostať medzi nás. Takže je to taká prestíž pre mňa a je to akoby, že som sa dostal medzi
akoby tú elitu tých zvukárov a veľmi si to vážim, že som dostal túto možnosť. Ja keď som pozerala, tak aj v tej akadémii tam je asi 6 000 ľudí, je to tak? Už sa mi zdá, že ich aj cez 10 000. Takže ešte sa to navyše. Mi to rastie. Už ani AI-ko nevie to, čo akože kedysi. To je to hrozné. Ako si sa tam ale vlastne dostal, alebo že či ťa to niekto tam musel nominovať, alebo práve, že len si ťa tak všimli, lebo si úspešný? Myslím si, že celé to vzniklo tým, že zvukár Simon Hayes, držiteľ Oscara za Les Miserables, Bedárov a napríklad posledný film Čarodejka, čo bol v kinách, sám hovoril, že bolo by dobre dostať ma na mapu a vychádzalo to celé z jeho iniciatívy, že mali by sme Viktora zavolať do akadémie a postavilo sa za mňa množstvo zvukárov. Mojím sponzorom bol Megrud, filmy ako Duna, Blade Runner, Terminátor. Druhým bol John Warhurst, ktorý robil film ako Bohemian Rhapsody napríklad. A ďalších XY veľkých zvukárov sa podpísalo pod to, aby som sa ja stal členom akadémie, ako Margulano, čo je napríklad zvukár Quentina Tarantina, potom zvukár Ridleyho Scotta napríklad a podobne. Mne sa pri všetkom zdvíha obočie, že čokoľvek povieš, že si ešte väčšie prekvapenie a ešte väčšie. No čo si ale, musel si aj niečo, že konkrétne spĺňať, že napríklad nejaký bežný zvukár, myslíš si, že vedel by sa tam dostať, alebo na to potrebuje práve tie kontakty? Jedna vec je, že musíš mať samozrejme tých sponzorov, ktorí sa za teba postavia. Druhá vec, že musíš byť aktívny tvorca, ideálne s oceneniami a musíš robiť niekoľko celovečerných filmov ročne. Že je to minimálna podmienka, myslím si, že 2 alebo 3. Mm-hmm. Keď si teraz aj v akadémii a je to isté členstvo, tak ale neplatíš členské, nie? Platím a dosť vysoké. Fakt, normálne to sa platí členské? Wow, a my sme si mysleli, že ty máš z toho vyšší plat. Nie. Ale nie. Takže ty nemáš vyšší plat, áno? Nie, nemám. Je to... Ako každá ďalšia inštitúcia, som členom aj Európskej filmovej inštitúcie, tam má členské. Nižšie, a môžeš aj povedať, že koľko je to členské? Je to rádovo v stovkách eur ročne. Wow. To ma prekvapilo. Normálne, poistky mi odrovnalo. To je neuveriteľné. No presne, že my sme si mysleli, že toto ti nejako pomôže k tomu vyššiemu platu, ale tak je to prestíž, ako si povedal. A vie ti to možno aj pomôcť, síce ty máš tie kontakty a naozaj aj vymenoval si tu už niekoľko zvučných mien, ako aj zvukárskych, ale že či ti to vie aj nejako ešte možno pomôcť pri tej tvojej kariére? Myslím si, že áno, lebo keď sem prichádzajú zahraničné produkcie a otvoria si tvoj profil a vidia, že si člen Európskej filmovej akadémie a potom Americkej filmovej akadémie, že máš nejaké ocenenia, myslím si, že to môže zavážiť pri tom výbere toho kandidáta, že či je schopný spraviť ten zvuk. Myslím si, že aj toto je určitou garanciou, že asi vieme už, čo robíme. A musíš mať od toho aj papiere? Je také diplomy. Tak mám svoje členské čísla a mám kartu člena, takže vyzerá to ako kreditná karta a je tam krásny Oscar zlatý. Takže. Tak to áno. Vy zvukári si aj voláte, že Viktor, počúvaj, nevieš mi poradiť, že keď riešite nejaké bežné záležitosti? To je fantastická vec, ktorá vlastne prišla v súbehu s tou akadémiou. Máme takú WhatsAppovú skupinu, kde je 55 zvukárov, ktorí pravidelne spolu telefonujú každý mesiac a riešia témy ako napríklad akú mať veľkú zostavu na tom filme, že koľko mať zvukárov, ako robiť toto. A je to veľmi vtipné, lebo na poslednom stretnutí sa riešilo, že budžety nad 100 miliónov, takže som skromne počúval a učil sa. Ono naozaj je toho strašne veľa, čo by sme sa ešte mohli dopytovať a popri tomto celom rozhovore mne píše aj náš šéf a pýta sa ďalej a ďalej, že sa to ešte mám opýtať za neho. Ale predsa napísal ešte jednu dobrú otázku, že ak by sme mohli dať niečo do balíka, že čo robí zvukár Viktor Krivosudský a možno, že ako to vyzerá tá tvoja náplň práce a podľa mňa to sme riešili aj v tom februári, ale predsa, že by sme to ešte nejako možno zhrnuli aj dnes, tak ako to je vlastne u teba? A mne od začiatku záležalo, že na tom, aby som robil tie veci dobre. A tým pádom som si povedal, že skúsim si spraviť celý reťazec, že pôjdem od začiatku toho zvuku až po koniec. Ono vo svete je absolútne štandardom, že človek sa zameria a špecifikuje na jednu konkrétnu vec. Ale ja som si povedal, že ja by som si chcel spraviť celý ten reťazec. Čiže ako zvukár Viktor Krivosudský viem prísť na nakrúcanie a zaznamenať kompletne ten nakrúcací deň od záznamu toho zvuku prejavu tých hercov. Potom viem zobrať ten materiál do štúdia a zodpovedne ho zostrihať, vyčistiť a pripraviť na mix. A potom viem prísť aj do takej veľkej haly, ktorá vyzerá ako kino a hýbať tlačítkami a spraviť finálne ten zvuk, ktorý divák počuje v kine.
Dobre, keby si bežný človek povedal, že chcem byť teraz zvukárom, tak kde mám začať? Napríklad ja, že by som chcela. Ja si myslím, že to najzábavnejšie pre bežného človeka je vytvárať ruchy. Čiže začať napríklad ozvučovať nejaké, poviem príklad v Godzilla je to zaujímavé, že napríklad spraviť zvuk Godzilly. Že zobrať nejaký vešiak, nahrať ho nahrať ho, potom spomaliť ten zvuk a robiť ten zvukový dizajn. To je podľa mňa že tá najzaujímavejšia, najzabavnejšia vec. Ono sa to vlastne teraz tak aj prepája, keď tak si hovorím, že keď aj deti, že v škôlke alebo čo, že prvé čo robia, tak aj v tých rozprávkach sú tie ruchy. Ono naozaj krásne prepojenie tohto možno celého. Viktor, ty si hovoril, že niekedy sa to vie aj neskutočne predĺžiť, celá tá tvoja práca, že napríklad aj teraz, že herec má zlomenú ruku a niečo podobne, ale vieme to aj zaškatulkovať, že ako dlho tá práca zvukára na jednom filme trvá? Naposledy som na túto otázku odpovedal, že od 14 do 100 dní. Že najkratší film, čo som točil, bol, že 14 dní bolo samotné nakrúcanie. Potom samozrejme následuje postprodukcia, ktorá zväčša býva, že mi to vychádza tak, že koľko bolo natáčacích dní, toľko potrebujeme aj na tú postprodukciu, že minimálne. Ale sú aj projekty, na ktorých som napríklad postprodukciu robil, že 3 mesiace. Takže je to fakt individuálne a záleží od náročnosti toho filmu. Je to asi veľmi veľa roboty, ale zrejme to stojí za to, že keď si potom sadneš do kina a vidíš tam v tých titulkách, že zvuk Viktor Krivosudský. Áno, za mňa je to najlepšie, keď to vidím pol roka po tom, čo sme to dokončili a potom si poviem, že je to fajn, že sme to stihli a že sme to spravili pekne. Takže aj najbližšie, ak vy, poslucháči, pôjdete do kina, tak si všímajte, alebo prípadne si pozriete ten film doma, že či ten zvuk naozaj nerobil Viktor Krivosudský, rodák zo Sereďa. A mohli by sme sa ešte ďalej a ďalej pýtať, ale predsa ťa vypustíme, nech ideš ďalej pracovať a nech sa ti darí ako Viktor. My budeme ti držať rozhodne palce a kedykoľvek si vítaný v štúdiu Trnavského rádia. Ďakujem vám veľmi pekne. Trnavské